Čau či ľudia, opäť vás vítam v Need for Speede. Na YouTube ste veľmi veľa zhľadnočí dali na túto hru, tak som si povedal, že natočím viac krát. Takže máte ju mať tu. Máme si 7000. Dneska si dáme len pár hier nejaké. Čo kúknu, čo? Ja neviem, ako to dáva. Nie, ako sa to dáva? Nie, ako sa dáva to? Ja to ešte nemám len kúpiť. No ja auto nemám. Ale nové auto nemáme. Dobre, ideme turnaj. Sa kúknu, čo? Ja neviem, ako sa to dáva. Nie, ako sa to dáva? Nie, ako sa dáva to? Ja to ešte nemám len kúpiť. No ja auto nemám. Ale nové auto nemám. Dobre, ideme turnaj. Máme tu Ford Focus, Mitsubishi Motors a ešte tu máme ešte nejakú značku tu máme, ale tu si nepamätám, ako sa volá, ale poznám všetky značky voľné to určite, okrem tej jednej, to neviem si zapamätať. Vieme, že keď som hrával zúkorky ako malý, tak tento Ford Focus ma veľakrát prebehol a veľmi som sa na ňo jedoval. Ja dúfam, že teraz už ma neprebehol. A nie, to bola Honda, my si myšlíme to rozdiať, to bola Honda. Haló. Martin, počuť ma, som sa mnou ťa môžem Adama. Ľudia, už som tu, niečo sa... Chalani sa napojili mi do hry, ale to nevadí, že som vypol. 4 kola, to ich dobre, nikto sa nebojím. Čo mi nehrá hudba? Sa bojím. Čo mi hrá ľudba? Ľudia? Mám za seba Forda Ford Focus, to rúžové altičko. Čo si vypočuje?
vybralo, hej. Driftujem jak král normálne. Ja. Prebeň ho, prebeň ho. Čierna Honda je lepšia než biela. Ja. Nemám turbo. Nemám dusík, musím si kúpiť ľudia. O, tak to som rozhodla nevazený ja. No, ale som najlepší. Zase neviem dosť ľudia, lebo som prehral celý turnaj. For focus, jasné. Ten malý zasran. Počka, vyhral som ľudia. Celý turnaj. Zatiaľ sa mi darí ľudia, takže vidím to tak, že vyhráme celý turnaj. Zrazu nedrhneš ty biela škatula, tak uvidíš. Idem hodne, peč. Nepáčte sa. O, tak toto bolo, tak toto bolo skoro, len tak tak. A už som sa o nich vzal. Jau, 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 jau. Cigánsku tradiť. Ej, ľud! O, skúšam, ja mi to vrátim. Nespomalo ma tak. Dobro. Ale už ho dobiam, už ho dobiam. Na ľavej strane najmäbaj množstvo vidie, že to mačí. Nie! Reštartni sa, reštartni sa! To som ľudia nechcel. Vesko dola jedna je posledná. Tak toto ľudia musíme napraviť. Tak to nemôže byť. Vesko dola jedna musí byť prvý. Jeepom posratým, tak... Pán to je mám dve kolo na to, aby som ich dovolal. Nie,
Ma... Nie. Nie, ty zasady. Teraz wygram ja. Nie! Tak co, ty kiedy to powiem, tak sobie to musisz spełnić. Mam na jedno kolo na to, aby som ich dobehol, aby som vyhral túto Elliotku trať. Poďte sem, mokajte, ku mne prísť, ľudia. Nie to ako? Halo? To by nedobre, možno na to, že asi tam reštart, myslím si, že ja som to dobre. Moja vina. Skúsim to ešte zachrániť, ale pochybujem, aj keď dobehnem tých dvoch, ale toho prvého nedobehnem. On má už nastanú rýchlosť a ja nemôžem nabrať takú rýchlosť, ako to je. Nie, poď. Nie! Dal som reštát ľudia. O, to urobne. Najlepší hráč je tu naspäť. Honda, poď, Honda, poď! To bolo len tak ľudia. To je pri mne, ako ti dám. No jasné, fokus, ten má čo v motore, turbo. A ešte podala. Podľa mňa bolo auto, ľudia. Poď, tie dva, ja neviem, kde sú tie dva lepšie, ale sú tie dva dobré. Preskočím, poď, preskočím to, to je OK. Je ty? Nie! Narazil. To má šanca ho dobehnúť.
Spaszam od AK, chyba. Lepsze niż ja? To sensu. Cisza nauczyć grać w kosmi. No, wory, że to nie... Zaraz je tretie kolo a ja som posledný! Čo je to? Haló? Chodme! Chodme! Mami. Nie, uhaj! To neviem, ako som to vykeroval, ale dobre, som rád. To posledné kolo, nie. Kurvo, keby som mal. Poď, nie! Okej, ľudia. Nevyhrali sme, boli sme druhý, ale to nevadí, to vôbec nevadí. Mám nejaké nové auto? Nemáme nič, dobre. Idem si vytvniť auto. A jes, máme dusík, ľudia! Máme dusík a máme podníženie aj. Viete, ľudia, máme podníženie. Ježiš, máme dusík. Ok, si dusík za 3000. Dobre, ja si tam prvý. Let's go, máme dusík, ľudia. Tak ľudia, pre toto video by to bolo asi všetko. Zanechajte odber a like. My sa vidíme v ďalšom videu. Takže čaute.